etéry, esenciálne oleje a astrológia alebo archetypy jednotlivých znamení. A dneska, na to, že sa nachádzame v Škorpiónovi, tak máme tu aj znamenie Škorpióna, o ktorom budeme veľa, veľa, veľa rozprávať. A tento týždeň som sa snažila naozaj vyrobiť si a nejakým spôsobom si precítiť to znamenie Škorpióna. Mám s tým dosť dlhoročné skúsenosti a vlastne úplne od narodenia, alebo moja mamina je Škorpión. Takže ja ako baranček som mala toto, teda túto česť mať od narodenia toto znamenie po svojom boku. Ale pravda, že aj veľa iných ľudí, ktorí sa okolo mňa hýbali. A možno niektorí z vás budú so mňou stotožnení tým, že budete cítiť, že pána Beka, to je znamenie, pred ktorým mám obrovský rešpekt. Naozaj, keď si budeme prechádzať jednotlivé charakteristiky, tak so mňou asi budete aj súhlasiť. Možno je to aj tým, že toto znamenie vďaka tomu, aké je, v nás niekedy vyvoláva strach. Ale ako sa hovorí a ako sa v týchto astrologických kruhoch hovorí, len tí veľmi odvážni si vyberú znamenie Škorpióna. Takže vďaka ich odvahe máme túto možnosť preštudovať tieto archetypy a zistiť, že kde všade sa nám v živote hýbu. Vy viete, že čo sa týka jednotlivých znamení, nie sme 100% úplne podľa nich, pretože je tam ešte ďalších minimálne 9 planét, ktoré nás nejakým spôsobom svojou energiou ovplyvňujú. Takže nikto nie je úplne čistý, ale my sa budeme pozerať na ten archetyp v jeho úplnej čistote. A niektorí z vás možno máte niektoré aspekty toho Škorpiona v iných teda v iných planetách a iné vplyvy. Takže aj možno pre vás to bude znamenať niečo, alebo ak sa nájdete v nejakej situácii, tak aj vy môžete využiť vlastne tie oleje, ktoré sú vhodné nielen pre toto znamenie, ale riešia určité témy. A myslím si, že čo sa týka Škorpiona, keďže v súčasnosti máme naozaj ten vplyv Škorpiona obrovský, tak naozaj verím, že nájdete kopec pomocníkov práve z oblasti esenciálnych olejov. Takže ideme na to. Hneď. Máme tu Škorpiona, ktorý veľmi zase ťažko sa určujú tie dni, ale 23-24 október vždycky je veľmi dôležité si zistiť podľa u nejakého astrologa alebo cez nejaké aplikácie. Kto je Škorpión, kedy začína v danom roku Škorpión a kedy končí, lebo toto je asi najrozporuplnejšie, čo som zistila, lebo mne sa to hýbalo od 24. do 23. a potom 21. 22. novembra, tak ako no, berte to iba tak, hej, že je to tu dané plus minus 5 kníh, každá má iný údaj, takže som vybrala nejaký priemer. Takže období 24. október až 22. november nám vládne znamenie Škorpión alebo Slniečko je v znamení Škorpiónu. Na jeho vládcom je planéta Pluto, ale zároveň aj predtým bola Mars, takže naozaj máme tu divoké znamenie. Pluto je planéta, ktorá je od nás najďalej, najdlhšie sa hýbe teda okolo nás a tým pádom ovplyvňuje obrovsky veľa, veľa generácií, čiže nie je to len vplyv v jednom určitom krátkom období. No a hlavná, teda vonkajšia kvalita je voda a vnútorná je zem. Je to veľmi podobne ako s bykom, len trošku naopak. Takže môžete, už sme si o bykovi veľa hovorili, čiže budeme tu mať zase vodu, teda veľa, veľa, veľa emócií, ale zároveň zem, čiže s ňou spojená pragmatičnosť, materializmus, takže toto je všetko schované v tomto krásnom znamení. Budeme ho mať krásne, aby sme pochopili jeho dary. Jeho taká hlavná charakteristika, že vážim, zvažujem, vyrovnávam a obkladám. Keď sa na to pozrieme, tak tie pozitíva, ktoré im môžeme pripísať, a naozaj ich je dosť veľa, sú, že majú schopnosť preniknúť pod povrch. Hovorí sa, že v tomto znamení sa rodí najmenej povrchných ľudí, to znamená najviac tých, ktorí sú buď mystici, alebo aj
vášniví vrahovia. Čiže máme tu obidve strany, takže máme tu mystikov úžasných, ale aj opačnú stranu tohto znamenia. Ako každé znamenie, máme tu všetky všelijaké svoje stránky. A čo som sa ja dozvedela o škorpiónovi, že vždycky to pravda, že záleží od jeho úrovne vedomia a on má také 4 štádia. To nás naučila Janka Kurejna, jej astropartičke, ktorú nedávno práve venovala v rámci škorpióna ešte aj téme škorpiónskej, ktorá je zrada. A tie 4 fázy, teda ten škorpión, ktorý je najzákladnejší alebo na takej svojej najzákladnejšej úrovni vedomia, môžeme povedať, že vyzerá proste, je to škorpión. A jeho veľká téma je pomsta. Ďalšia je had a jeho veľká téma je, že on si počká a potom pichne. Ďalšia fáza je orol, čiže pozerá sa na všetko z nadhľadu a úplne tá najvyššia fáza, ktorá z neho robí naozaj to najmystickejšie, najzaujímavejšie a najhlbšie znamenie je Fénix, a kde úplne jeho ego ide bokom. A vlastne jeho fénixové slovy sú liečivé. Takže naozaj tu môžeme, aj od toho záleží, aký je škorpión, čiže neberme a nedávajme ich všetky do jedného vreca. Poskytuje nám obrovskú citovú hĺbku, je to vodné znamenie, čiže ako som už povedala, veľa, veľa citov. Je veľmi verný, má veľmi, veľmi silnú vôľu, bystrý, húževnatý, odvážny, a schopnosť prežiť akékoľvek ťažkosti a v podstate ako keby prišiel do tohto života práve s tým, aby tie veľmi veľké vážne témy riešil, aby prekonával veľa, veľa kríz. A tým pádom to vie, má to v sebe. A dokonca ja viem, že poznám škorpiónov, ktorí si prechádzali svoje vážne obdobia a vôbec sa mi nezdá, že v tom období si to nejako užívali, ale keďže my o nich vieme úplne nič a oni o nás úplne všetko, tak by to tak mohlo byť, že oni sú práve v svojom živle vtedy, keď môžu tieto velikánske témy, ktoré pre nich prichádzajú, velikánske krízy, velikánske ťažkosti zvládať, lebo vtedy to je pre nich to najlepšie. Majú obrovskú regeneračnú schopnosť, tak na úrovni fyzickej, ako aj na úrovni emočnej, čiže oni sa otrasú zo všetkého a idú ďalej. Majú výbornú, teda také dôkladné a dokonalé myslenie, dalo by sa povedať, že sú to totálni detektívy, pretože vedia vlastne vystopovať úplne všetko do úplných hlbín, chytia sa každého drobnosti a vedia aj v ľuďoch malinkým jemným gestom, ktoré môže byť len pohľad alebo len nejaké slovo, získať takýmto spôsobom veľmi cenné informácie pre ich mozaiku, aby mohli oni odkrývať to všetko, čo sa skrýva v tých druhých. A aj vďaka tomu vedia veľmi rýchlo zistiť, aký sme, pretože majú veľmi silné analytické schopnosti. Druhá strana, ktorá vyvažuje tieto superperfektné schopnosti tohto superhrdinu, je jeho taká veľká precitlivosť, ktorú ale nikto nikdy nebude vidieť, pretože on tak, ako si chráni svoje súkromie, tak na druhej strane veľmi je veľký herec, navonok nič nedá znať, ale vo vnútri v ňom to búri sa. Je nesmierne vo vzťahu žiarlivý. A je mu pripisovaná veľmi silná sexuálna náruživosť. Veľmi je spojený s výbuchmi, agresiou, ale aj obrovskou manipuláciou. Málo kedy býva vodca, ale vie vždycky posúvať určité figurky po poli a nebyť videný, ale hýbať to takým spôsobom, ako on chce. Jeho veľká schopnosť je zraňovať druhých ľudí a vôbec si to ani nevšímať a neuvedomiť. A je trpezlivosťou známy, ale aj bohužiaľ v tej negatívnej forme, že on si na tú svoju pomstu počká, ale ako sme už hovorili, sú tu rôzne štádia. Potom tie silné emócie, ktoré ním vedia veľmi ovládnuť ho, podozrievavosť, veľmi silná pýcha a veľmi silná pýcha aj u ľudí, ktorí sa hýbu, pretože každý škorpión sa môže hýbať buď na tej materiálnej silnej úrovni alebo veľmi duchovnej, mystickej úrovni a tá pýcha môže byť v obidvoch veľmi silná, bez ohľadu na to, že je veľmi duchovný, vie byť aj veľmi pyšný. Sebestrednosť, vťahovačnosť, čierne videnie, to znamená, že ak sa niečo deje, tak to bude úplná katastrofa, on to tak vidí.
a môže tu prechádzať nejaký despotizmus. Takže teraz sme si pozreli tohto superhrdinu aj v opačnej polohe. A teraz sa pozrime na tie esenciálne oleje, ktoré by mohli tomu škorpiónovi pomôcť, alebo komukoľvek z vás, ak pociťujete práve to, že ste, máte to ego veľmi silné, ste egocentrický alebo sobecký. Myslím si, že toto je vlastnosť, ktorú málo kto na sebe odhaluje alebo chce odhaliť, ale môže sa stať, že ak máte v svojom okolí človeka, ktorý trpí takýmto niečím, lebo na sebe sa to vždycky ťažšie rozpoznáva, takže šupnite mu do difúzera buď saturejku, a keď ju nemáte, tak santalové drevo. Veľmi mu pomôže práve v tejto oblasti sa uvoľniť a precítiť niečo viac, ako je on sám. Pri škorpiónoch sa hovorí, tá tolerancia, pochopenie voči druhým je trošku menej. On je veľmi vyberavý, aj čo sa týka jeho spoločnosti, veľmi netolerantný voči chybám druhých ľudí, má veľké očakávania od určitých ľudí, takže od tých, ktorí sú okolo neho. Takže ak chceme zjemniť tieto prejavy, vieme použiť rímsku kamilku. Veľmi odporúčam buď večer do difúzera na upokojenie, alebo počas dňa na oblasť srdca. Je to lepšie, ak máte takého šéfa a potrebujete niečo také. Tak by som si to zaradila do svojho osobného parfému, aby ste ho takýmto jemným spôsobom prinútili k tomu, aby pochopil aj vás. Čo sa týka dôvery, a on je samotár, škorpión je samotár, robí rád všetko sám. Dokonca som si nesmierne som sa zabavila, alebo som si prečítala, že ideálne bývanie pre škorpióna je niekde na samote preč od všetkých. On proste nepotrebuje vôbec nevyhľadávať davy, je mu to. Proste on vie žiť sám so sebou, ponorený v svojich hĺbkách. A že ideálne miesto je samota a ešte dobre niekde, kde je voda, jazero, potok, že to je ideálny domov. Takže mamina, keď si toto raz vypočuješ, budeš vedieť, že naozaj bývaš v ideálnom domove, na samote, na buloch a je tam potok, takže naozaj, a ešte aj jazierko. Takže to je to miesto, kde ja neviem pochopiť, ako moja mamina vie sama žiť, ale vidíte, je to ideálny domov pre škorpiona, net pre nich to. Čo sa týka inak domova, bolo veľmi zaujímavé, že som si prečítala, lebo majú nesmierne radi luxus. Hej, oni si to tak povedia. A ešte aj keď sú duchovní, oni si ten svoj luxus tam veľakrát doprajú. Ako sa vedia obklopiť rôznymi predmetmi, kameňmi, ktoré sú veľmi vzácne a drahé. Niekedy by to človeku, ktorý nie je v tej oblasti, pripadalo, že akože ha, to na čo kameň, no a čo to tam má šutre, hej, že niekto má v šupliku zlaté šperky, ale škorpión má šutre a dokáže ich mať za niekoľko tisícov eur okolo seba, takže pozor na to. To je vždycky jeho taký vyberavý vkus. Vraj, ale na druhej strane vie žiť aj v spartianských pomeroch. On je proste, on ide na hrany. Hej, buď totálny luxus, alebo dokáže žiť aj v úplnej jednoduchosti. Takže to je presne o ňom, tie jeho protiklady, ktoré v sebe má, ako ide väčšine na hranu niekde. Vraj všetky obydlia, keď príde niekto do obydlia takého typického pre škorpiona, ktorý inak má rád svoju peknotu, také svoje, ako by som to povedala, že taký poriadok, tak je to väčšinou také temné. On má rád tu také tmavšie farby, on má rád to prítmie, takže je tomu pre niekoho to vyzerá ako jaskyňa, pre neho je to útočisko a bezpečie. No a keďže sme si hovorili o tej dôvere a aby on pochopil, že naozaj na všetko nie je sám, tak pravda, že kombinácia alebo osobitne geránium a lemon mu veľmi pomôže vlastne prijať aj to, že sú to aj iní ľudia, ktorí by mu vedeli pomôcť. A ja určite budem veľmi ráda, keď budeme vymazávať to, že škorpiona sa všetci boja a že sú to naozaj úžasné bytosti, ktoré sú medzi nami a dávajú nám nesmierne veľa inšpirácií, ale tak ako ich život je a vedia prekonávať veľké krízy, tak nás do tých kríz aj vedia posunúť, pretože to je pre nich úplne bežné. Tak, čo sa týka teda dôvery, povedali sme si geranium lemon a čo sa týka, povedzme si ešte raz, je to znamenie, ktoré je nesmierne citlivé. Hoci to schováva. Ak vidíte toho zraneného škorpiona, ktorý sa bráni prijať akékoľvek liečenie, tak mu môžete použiť alebo pomôcť. A myslím, že to platí vo všeobecnosti, ak vidíte človeka, ktorý je veľmi
proste presvedčený, že iba on sám a nič a nikdy nikomu, tak kombinujte klinček a helichryzum. Táto klinček dodá vyslovene tie hranice, tú takú bezpečné, a to helichryzum prežiari tú hĺbku, do ktorej sa dokáže ponoriť ale naozaj iba škorpión alebo človek, ktorý má veľmi veľa planet v škorpiónovi. Takže túto hĺbku ponoru im môžeme ako keby tie iné znamenia závidiť. Keďže navonok on vyzerá, že vie veľmi pichať. On je proste ako keby mal v sebe veľa ihličiek. Tá energia okolo škorpiona, ktorý nie je v poriadku, ktorý nie je akurát prežíva možno nejakú krízu alebo nejakú ťažkosť, tak tá energia je doslova taká pichľavá. A aby sme ju zjemnili a znežnili, tak vynikajúce všeobecne a vyriešili veci cez lásku, nie cez pomstu, cez takúto formu. A tak použijeme pravda, že rúžu a jazmín. To je výborná kombinácia. Tým, že je to samotárske znamenie, ktoré je viac introvertné a prebieha mu celý svet, ktorý ani nikto z nás si nevie predstaviť, iba vy škorpioni viete, aké hĺbky viete dosiahnuť, tak a potrebujete uvoľniť svoju komunikáciu, ale naozaj tak pustiť ju tak od srdca, zľahčiť to, nevidieť tam len tú čiernu stránku, využívajte spearmint a peppermint. Ten, ktorý vám viac vonia, lebo ten vás vyslovene uvoľní, nadľahčí to srdiečko, lebo nie každý vie zvládnuť a nemá takú regeneračnú schopnosť ako vy. Takže práve spearmint a peppermint môžete použiť úplne jednoducho difúzovaním alebo do svojich osobných difúzerov alebo do nejakého parfému, ktorý si prevoniate týmto spôsobom. No a na jednej strane dynamika toho škorpiona je obrovská. To, čo dokáže s veľkou precíznosťou, s veľkou vytrvalosťou dosahovať. Na druhej strane má to obdobie, pravda, že zase na opačnej, dostáva sa do tej stagnácie. A aby sa mohol obnoviť a posunúť ďalej, cyprištek a bazálka sú dva esenciálne oleje, ktoré môžete kombinovať, ktoré môžete používať samostatne do difuzéra alebo si ho dáte do svojej vône, lebo takýmto spôsobom môžete rozprúdiť tú stagnujúcu energiu. Pravda, že iba ju chcete, ak ju nevnímate, ako že aha, toto je môj oddych po tom veľmi akčnom období. Čo som sa veľmi prekvapila, na jednej strane škorpión veľmi veľa pracuje, je to veľmi taká viac duchovná robota, alebo keď je veľký materialista, tak je veľký workaholic, hej? Čiže ideme do takých dvoch extrémov. Ale čo som sa dozvedela, tak je také zaujímavé, že on v podstate nie veľmi rád pracuje takým spôsobom, aby vlastne si zarábal, hej? Že proste on si pracuje takým svojským spôsobom, čiže zase opäť navonok neviditeľným, ale navonok ako neprejavuje nejaký obrovský záujem, pokiaľ není v tej materialistike, tej úrovni, kde potrebuje prejaviť sa práve tým vrkholizmom, tou proste tvrdohlavosťou, presadzovaním sa. A máme tu človeka, ktorý nevie prehrávať, takže naozaj on potrebuje sa niekedy dostať aj z tých období stagnácie a obnovy a vtedy bazálka a cypriště krásne pomôžu. No a tu máme jeden olej, ktorý by som odporúčila všetkým škorpiónom, pretože a nie len im, ale podľa mňa všetkým ľuďom na tomto svete, pretože Copaiba je naozaj obrovský, obrovský dar. Viem, že asi máte s ním všetci skúsenosti, ale ak aj nemáte a tí, ktorí nemáte a budete cítiť, že práve tento olej je potrebný, ja si myslím, že v týchto časoch, keď potrebujeme naozaj zistiť, kto naozaj sme, tak je veľmi, veľmi, veľmi vhodný a dá sa používať v kombinácii s akýmkoľvek iným olejom. Je podporovateľ veľmi podobne ako kadidlo, takže olej odhalenia. Čo nám pomáha? Pomáha nám v takých troch obrovských oblastiach. Je to sebauvedomenie, metamorfóza a naša misia. Že kto ste na tej úrovni a pravda, že pre škorpiona je ako archetyp veľmi dôležité poznať, prečo tu je, čo je jeho cesta, prečo tu prišiel. On nebýva náboženský fanatik, škorpión má svoje vlastné náboženstvo, dá sa povedať a dá sa nazvať viac
mágické alebo mystikou, ako nejakou filozofiou. A práve pre neho je tá téma, že čo tu robím a ako tu robím, veľmi dôležitá. Je schopný preštudovať úplne všetko a nájsť tú svoju hru alebo tú svoju, to svoje. A veľmi všetkým tým, ktorí hľadajú sami seba, tak môžu využiť dárko pajby poznať samého seba. Afirmáciu, ktorú môžete používať, keď si aplikujete tento esenciálny olej, je hlboko vnútri nachádzam svoj význam. Takže čo nám vlastne kopajba, tento vzácny esenciálny olej, ktorý je veľmi typický pre Južnú Ameriku, získava sa podobným spôsobom ako javorový sírup, teda sa navrta vlastne taká diera do jadra, do srdca vlastne stromu, dá sa povedať, a vlastne sa tam vloží taká trubica, tá sa zadátkuje a raz za čas sa príde čas tejto miazgy, alebo dá sa povedať živice, ktorá je veľmi tekutá, príde dozbierať a z nej sa vlastne potom destiluje esenciálny olej kopajba. On není taký, hoci tu na obrázku mám ukázanú zaschnutú živicu, ale není to tak. Je to skôr, neviem, prečo som to vybrala, lebo mi to ponúklo ako kopajbu a páčili sa mi farby, vidíte, nevadí. Takže iba si uvedomme, že nie je to tak ako mirha a kadidlo, ktoré sú vždycky v takých zrnkách vysušených, ale máme tu tekuté zlato a práve tu ho môžeme využiť tak, ako ho využívali generácie buď šamanov z Južnej Ameriky, alebo aj my ostatní, že keď hľadáme tú podstatu, dostať sa k samému sebe. A čo je zaujímavé, že vlastne akokoľvek dlho budeme bádať, tak taký odkaz kopajby je, aby sme vlastne boli tým, kým sme. Aby sme nehľadali, kto sme, ale boli tým, kým sme. Čiže nás veľmi krásne dostáva z pozície, že čo som všetko urobil, čo sa tam mi všetko udialo, čo ma všetko formovalo, čo som zažil. Prichádzame do obdobia tu a teraz, do prítomnosti nášho tela, našej mysle. Krásne nám pomáha obnovovať harmóniu a naše síly. A tých z vás, ktorí ho budete využívať ako na transformačné liečenie, tak verte tomu, že tam dokáže vyslovene vykoreniť rôzne príbehy, ktorým sme uverili alebo ktoré do nás boli vštepované od detstva a neboli naše. Bolo to o niečom inom a snažilo sa nás to formovať do podstaty, do ktorej nie sme. Takže používame tento olej esenciálny aj ako vynikajúceho pomocníka práve bolesti fyzickej, ale aj emočnej. A práve on je tu na to, aby rozpúšťal tie naše bolestky. A čo je jeho veľkou takou témou je, že uvedomiť si, že vždycky máme voľbu, aby sme mohli ostať takým svojim pravým ja. Takže fakt je tu veľa odkazov. A tí z vás, ktorých zaujíma, lebo mňa vždycky v tejto knihe krásne pobaví, že akým spôsobom sa dá využiť kopajba, tak tí z vás, ktorí to chcete vyskúšať, je to naozaj také zaujímavé cvičenie, že si dáte pod seba papier, ktorý je taký veľký ako vy a požiadate niekoho, aby okreslil vašu siluetu na tento papier a toto máte ako také svoje krásne plátno. Môžete si popri tom difúzovať kopajbu alebo si ju zobrať do ruky, hlboko ju nadýchať a keď si ju nadýchnete a máte pred sebou už ten papier, ako to svoje plátno, tak vdýchnete do tohto plátna ten váš dých a uvedomíte si, že teraz ho idete malovať. A začnete malovať, zoberete si farby, zoberete si, čo máte po ruke, čo dáva rôzne a vyfarbíte si samého seba tak, ako sa vnímate, kto ste. A nechajte pritom naozaj pracovať vašu fantáziu, nechajte pracovať možno aj niečo, čo mu neviete rozumieť, prečo tam bácham tú farbu, prečo to dávam, alebo si tam nalepte niečo, je to jedno. Vytvorte si takú kreativitu a zrazu zistíte, že to ste vy. Buďte vy sami sebou a takýmto spôsobom môžete veľmi zaujímavo a zábavne vlastne nakresliť samého seba popri tej vôni kopajby, uvedomujúci, že
to všetko odhalí. Ona odhalí vlastne, kto sme. Nemusíme hrať, nemusíme plniť nejaké role, uvedomiť si, že nie to, nedefinuje nás ani naše meno, nedefinuje nás, akú prácu robíme, nedefinuje nás, čo ja viem, kde bývame, ale ideme do takej hlbokej a jednoznačnej podstaty nás ako ľudí. Takže máme tu pomocníka práve v tomto smere, ktorý nám pomôže. A je to taká fakt hlboká téma, hlboká práca, preto je veľmi silne prepojené vlastne. Aj Copaiba je v elemente Akashi, pretože je vlastne zo živice. A je to taká hlboká škorpionská téma. No a teraz, tu som vám pripravila zo pár takých tipov, ako môžete využiť niektoré oleje práve pre určité charakteristiky. Takže ako sme si povedali, ak máme škorpiona, ktorý je veľmi pesimistický alebo je naladený na čiernu, tak môžeme mu difúzovať práve kombináciu rozmarínu, grapefruitu, tangerinky a sibirské jedle. Potom, keďže škorpionské znamenie na tej fyzickej úrovni je veľmi prepojené s močovým mechúrom, ale zároveň s hrubým črevom, tak teraz mám pre vás taký tip, aby ste si pomohli, čo sa týka oblasti močového mechúra, rozdraždeného, tak využite kombináciu bergamot, neuli, santalové drevo a tymián. Možno sa teraz prekvapíte, alebo som použila neuli a nie je to typický esenciálny olej, ktorý je bežne dostať, ale tento esenciálny olej je vlastne v tomto mesiaci ako produkt mesiaca. To je vlastne odpoveď pre všetkých, ktorí majú svoj vlastný účet otvorený, lebo iba tí ho môžu získať a urobia si objednávku do 15. mesiaci nad 125 bodov. Ale neuli naozaj je to olej, ktorý je tak zaujímavý a ja si myslím, že sa ho veľmi oplatí mať vo svojej kolekcii, pretože je to olej vnímanej hrozby. A keď sa na to tak pozriete, tak je to naozaj, že sila, vnímaná hrozba, čiže vy dostávate, je to fakt ako, zase to vnímam ako takú škorpionskú tému kvôli tomu, že to odhalenie, hej, lebo to je presne, že odhalenie a zistenie, čo sa nám deje, aby sme boli na to pripravení, takže to je jeho téma. Je to tým pádom veľmi, veľmi ochranný olej, ktorý nám dáva takýto vhľad. Že len tak naň upozorňujem, že je veľmi dôležitý v tejto zmesi. No a potom tu máme, teraz som rozmýšľala, že ktorý vám poviem, ten tá zmes nekonečného potenciálu, to je také tiež stále uvedomovanie si samého seba, aký sme a zase sme v tej škorpionskej téme, takže poďme do toho, vyskúšajte to. Ja som si urobila obidve tie zmesy, jednu som nazvala parfémom, lebo sa mi veľmi páči a druhá je skôr ako, naozaj je to krása, priznám sa, že ten nekonečný potenciál, tiež je to taká parfémovka, povedala by som si, ale kto by mal záujem a ste v nejakej etape, že začínate tvoriť, potrebujete podporiť tú kreativitu, tvorbu a ísť naozaj úplne od takej podstaty, tak urobte si túto kombináciu aj do difúzera, alebo si vytvorte svoju osobnú vôňu, ak vám to bude voňať. Takže odporúčam vyskúšať. No a potom tu máme parfém transformácie. Toto sú všetko esenciálne oleje, ktoré patria. Majú vlastne symbol škorpiona na tých kartách, ktorými pracujem. Spojila som týchto 6 vôní a vytvorili naozaj krásnu vec. A možno vás to prekvapí, pretože viem, že polovička z vás, ktorí ste už spojení s esenciálnym olejom Galbanum, tak hovoríte si, že neviem. Ale je to škorpionský olej. Takže keď spojíte Copaibu, galbanum, kardamom, black pepper, bazalku a pozor, frankincense nepatrí pod škorpiona, ale dala som ho tu, lebo neviem si predstaviť transformáciu bez pravdy. Aj keď tu máme veľmi veľa olejov, ako vidíte, Copaiba nám odhalí, kto vlastne sme. A galbanum je tiež veľmi zaujímavý olej a čo vám môžem o ňom prezradiť, je to olej očisty duše. Takže
Pre mňa má vôňu takého zeleného hrášku. Kto máte rád zelený hrášok, tak si aj uvedomíte, že naozaj je to také voňavé, také zeleninkové, preto do tejto, do toho parfému odporúčam dať zase menej kvapiek galbanum, aby vám to on neovládol celé, ale môžete to vlastne takýmto spôsobom vyskúšať, takže očistá duše, to je podľa mňa veľmi krásne. A viete možno galbanum tých, ktorí ho máte z minulého roka, lebo je to je súčasťou starovekých olejov, ktorý je naozaj používaný dávne, dávne tisícročia. Používali ho ešte v Mezopotámii, Egypťania, potom ho používali všetky. Južná Amerika naozaj bol veľmi, veľmi silne rozšírený. Takže tí z vás, ktorí si chcete vyskúšať tento parfém a sa nachádzate v období transformácie, ja si myslím, že skoro všetci ľudia, ktorí na sebe pracujú, tak sú v tejto transformácii, tak môžete nájsť takú oporu a silu v tejto kombinácii týchto šiestich veľmi silných esenciálnych olejov. A tá vôňa je krásna. Všímajte si, nemáme tu ani jeden citrus. V podstate tá transformácia nás snaží byť byť prepojený sami so sebou, neutekať niekde do bajných svetov, byť prítomný, ako byť objektívny, ako v prípade kardamomu. Bazálka nám pomáha pri obnove, black pepper nám pomáha, aby sme sa odmaskovali, teda aby sme naozaj zase, veľmi je to podpora nášho takého skutočného ja, aby sme zbádali, išli do tej hĺbky a našli tú svoju prapodstatu, pravdaže s kadidlom ako kráľom olejov, ktorý to všetko ešte posilní. Takže tento parfém transformácia odporúčam. No poďme sa vrátiť späť k škorpionikovi, aby sme sa pozreli na to, že aké sú trošinku malinké rozdiely medzi škorpionom ženou, škorpionom mužom. Takže poďme sa pozrieť na ňu. Máme tajomnú a hlbokú krásku s obrovskou vášňou, ktorú hlboko, hlboko ukrýva. Navonok vyzerá, že je ovláda, je veľmi dominantná, má obrovský silnú intuíciu, aj keď jej najväčšia sila je vo vnímavosti. Vypočítavá je bez podozrenia, hej, čo znamená, že každý krok je tu premyslený, ona vie, kde kráča, ktorým smerom ide, čiže ide krôčik po krôčiku vytrvalo, ako sme si povedali, a ani ľudia si to neuvedomia, pretože hlboko, hlboko skrýva, čo v sebe má. Má schopnosť tú detektívnu odhaliť motívy druhých ľudí a veľmi sa snaží o nej preniknutelnosť. Čiže pri nej môžete mať niekedy pocit, že vie viac o vás, ako by ste chceli, aby vedela. Je tu tvrdohlavosť, ale zároveň trpezlivosť, trošku pretvárka, vypočítavosť, vie takisto vášnivo milovať ako nenávidieť a tá pomsta vie byť v balíku jej zbraní, pokiaľ ju niekto naozaj ohrozí, alebo pokiaľ je jej duchovné ako vedomie na takej jednej z tých základných úrovní. Vyzerá navonok ľadová a neodpúšťa slabosť tak sebe ani druhým ľuďom. Čo je zaujímavé, v partnerstve chce byť ovládaná, ale tak, aby bola hrdá a samostatná. Hej, že nesmie utrpieť jej hrdosť a musí vyzerať ako individuálne silná osobnosť, ale chce byť ovládaná. Na jednej strane, keď ju je vo vzťahu, kde má partnera, ktorého si váži, lebo to je veľmi ťažké pre ňu, ako ona má veľmi, veľmi náročné momenty, čo sa týka výberu partnera, nemôže mať slabšieho partnera, to nie. Potrebuje mať naozaj takého, ktorému dovolí, aby ju ovládal, ale podľa jej pravidiel, tak urobí všetko pre toho partnera. Ona sa dokáže zdať aj vlastných ambícií a podporuje práve tohto partnera, čiže vie byť veľmi podporná partnerka. Miluje svoj domov, ako sme si povedali, od luxusu, ak ale vie si ho krásne zariadiť, aj udržiavať. Má veľmi silné väzby. Pre ľudí, pre ktorých sa rozhodne, tak ich naozaj nikdy neopustí. A je veľmi ochranárska voči svojim vlastným deťom. Ako to máme u muža? Toto bola pre mňa úplná sranda, musela som to proste tu uviesť, že je to proste, je najviac ovládaný svojim prirodzením zo všetkých znamení. Ale je veľmi nepredvídateľný. Tak ako vie byť vášnivý a emocionálny vo všetkých obdobiach života, všetko toto ukrýva.
on je fakt niekedy, dá sa povedať, veľmi schovaná osobnosť a navonok vyzerá rezervovanie a hoci je ovládaný túžbami, vie byť veľmi verný, keď sa rozhodne pre partnerku. Rád prijíma výzvy a na následky sa nepozerá. Má veľmi silný charakter, väčšinou je kombináciou, je to kombinácia vášne a rozumu, obrovský osobný šarm. Takže dámy to majú veľmi ťažké, ktoré sa zamilujú práve do škorpióna. Miluje svoj prepich, ale ako sme už povedali, rovnako ako žena, vie byť sparťan, vie žiť sparťanským životom. Väčšinou sú výbušní a vedia raniť. To je ich skrytá vlastnosť. Musia vyhrávať, čo je pre nich veľmi, veľmi dôležité. Sú ale čestní. Oni nikdy nepodrázia, ale vedia využiť tú takú slabinu toho svojho partnera. Jedna vec je istá, nezaujíma ho názor až tak druhých ľudí a rozhodne nemôže počúvať všelijaké bláboli. Takže on ide priamo k veci. Nič sa nenechá na náhode. Tvrdohlavosť, neľutosnosť, extrémista, vysoké nároky na okolie, pána Beka náročné, to je, mala som frajera, škorpiona katastrofa, bolo to náročné fakt, ako mala som pocit, že som nedostatočná. A nedovolí diktát ženy. Podľa neho žena, žena, muž je muž vybavený, ahoj, čau. Rád vládne, práce, ale pre neho veľmi dôležitá a je veľmi finančne zdatný a nikto mu teda neprejde cez korienok, je veľmi, veľmi šikovný. Býva veľmi prísny otec, ale veľmi podobne ako škorpión mama. Nesmierne ich miluje, tie svoje deti, ale zároveň aj chrániť, že je veľmi ochranársky. No, a teraz sa pozrieme na olej, ktorý by mohli pomôcť škorpiónovi žene a škorpiónovi mužovi, takže pre ženské znamenie, alebo tých, ktorí majú vlastne napríklad mesiac v lune, by som odporúčila fenikel. Je to olej z odpovednosti, jeho také hlavné témy sú zvládanie, strávenie a vhľad. To sú veľmi dôležité veci pre každého škorpiona, keď je vo vyvážení, je v rovine, tak naozaj toto sú momenty. My, normálne, keď som si pozerala tento olej, uvedomila som si, ako dlho som ho už nemala pod jazykom a my vieme, tí, ktorí radi mosáte, alebo mosáme, že fenikel, keď si dáte pod jazyk a máte chuť na niečo sladké, tak on je sám sebe chuťovo sladký a pomôže vám prekonať takú tú sladkú žravku. Takže dneska som si ho dala a keď som si čítala tie všetko, čo dokáže, ako mi dokáže pomôcť, tak som bola veľmi vďačná a uvedomila som si, že áno, že tu je presne jeho darom je voľba. Afirmácia je, že trávim život a vedomosti s ľahkosťou. Krásne s tým vieme prijať. Fakt je to aj dobrý olej na podporu trávenia, trávacej sústavy a vieme, že v rámci nášho života nám pomáha stráviť to, čo sa okolo nás deje. Kto nepotrebujete tráviť to, čo sa okolo nás deje? Takže hor sa šup, nájdite medzi svojimi pokladmi tento naozaj veľmi krásny, vzácny olej, ktorý je vlastne v symbole ako teda v elemente akaši, lebo je zo semiačok. Vieme, že fenikel ako taký, buľva sa tiež používa, ale esenciálny olej sa robí práve zo semiačok. Podporuje nás v dôvere v seba, v odvahe reagovať, predchádzať stagnácii, pohybom, pretože ako náhle v akejkoľvek situácii sa začneme hýbať, tak s tým začneme pracovať, začneme ju posúvať a vďaka nemu dokážeme aj pretráviť, čo sa nám deje a dodáva nám takú zvedavosť, ako keby, čo je na konci, teda aký je ten výsledok. Pomáha nám pri navigácii na múdre rozhodnutia. Pozor, zajtra je pln. Prosím vás, zajtra nerobte žiadne závažné rozhodnutia, ani keby ste mali liter feniklu pri sebe, takže zajtra to nechajte tak, ale ako náhle budete pri nejakých rozhodnutiach alebo v nejakej téme, kde viete, že potrebujete sa vyjadriť, potrebujete nájsť svoje riešenie, využite silu tohto esenciálneho oleja a navnímajte, čo vám odpovie vaša intuícia. Je to olej, ktorý podporuje tretie oko, čiže môžete ho aj takým spôsobom využiť, že si ho natriete na oblasť čela v strede. Môžete si s ním zameditovať. A fakt by pomocníkom, keď potrebujete rozpustiť rôzne pochybnosti, aj čo sa týka vašich rozhodnutí,
vie krásne pomáhať práve pri vnímaní energií. Tí z vás, ktorí pracujete na tom, aby ste vnímali energie, môžete zase opäť využiť tohto pomocníka. Zároveň nás posúva do situácií, ktoré nie sú vyriešené a potrebujeme s nimi pracovať. Odhaluje dokonalú múdrosť minulosti až prepojenie sa so svojimi predkami. Je takou výživou, takou zemou, ktorá je veľmi úrodná a vyživuje semiačka našich túžob, a aby sme dokázali vlastne posunúť sa k výsledku práve cez lásku a starostlivosť. Je to podporovateľ dlhodobých riešení, nie krátkych a rýchlych. A veľká pomoc, keď sa cítime zastagnovaní, zaseknutí, pretráviť a pochopiť danú situáciu. A zároveň v tej voľbe je aj ten darom voľby aj to, že ak je pre nás akýkoľvek výsledok neuspokojivý, tak čo môžeme? Môžeme ho zmeniť. Naše rozhodnutie môže byť ísť ďalej. Čiže posunieme to ďalej. Esenciálny olej pre mužské znamenie je Juniper Berry, teda olej noci. A v rámci neho spracovávame tému strachov, ochrany a objavenia. Čiže darom je cesta do hlbočiny. Afirmácia je: vidím, že v temnote leží to, čo potrebujem objaviť. Je to naozaj tak krásny olej, som si tak pomyslela, že toto je presne to, čo potrebujem opäť dať. A videli ste, že v rámci parfému a transformácie ho je použitý, teda dúfam, a neviem, teda by ste mi mohli poradiť, ale ak aj nie je, tak použite ho do difuzéra a najmä večer. Čiže potrebujeme, keď sa potrebujeme bez strachu postaviť na cestu do neznáma. Nikdy nevieme, čo bude zajtra. A tí z vás, ktorí tými strachmi naozaj trpia, tu môžu získať obrovského priateľa. Prináša nám veľmi krásnu jasnosť do časov temna a pomáha vidieť, čo sa skrýva v temnote a že to, čo je v tej temnote, nie je až také strašné. Ak máte niekoho s takou povahou, ktorý sa veľmi bojí, že máme tu, že všetci mu chcú ublížiť, všetci sú proti nemu, každý niečo proti nemu spriada, tak treba, on vlastne dáva taký odkaz, že nikto ti nikdy nemôže odobrať silu, pokiaľ to sám nechceš a pokiaľ to sám nedovolíš. Čiže je to aj o prezretí sa, pozretí sa na tie svoje vlastné tiene, čiže kto pracujete so svojimi tieňmi, tento esenciálny olej je vynikajúci, využite ho pri meditácii, na konci si povieme, akým spôsobom môžete využiť ešte meditáciu s týmto esenciálnym olejom. A vlastne takým tiež jedným z tých odkazov je, že príjmi sám seba a svet taký, aký je. Čiže bez očakávaní v tej takej holej pravde. No a tí z vás, ktorí máte pocit, že je toho veľa okolo nás, že sa na vás naliepa z rôznych ľudí, rôzne veci. Tuto máme obrovskú silu očistí, ale na všetkých úrovniach nášho bytia. Čiže odporúčam, dajte si ho aj do svojej sprchy na spodok, alebo dajte si ho do sprchovacej soli a vydrhnite sa ním. Dajte si ho do difúzera, aby krásne vyčistiť ovzdušie. Aj na všetkých úrovniach, čiže na energetických, vie nám pomôcť očistiť naše obaly, rôzne naše obaly, naše tela. Takže využite jeho ochranu a očistu práve tu. A tí, ktorí chcete sa ako keby privolať takú svoju múdrosť v sebe mimo nás a ešte aj múdrosť našich snov, tak môžete si urobiť meditácie s týmto olejom, alebo si ho dať do difuzéra, urobiť si meditáciu, alebo ísť spinkať a necháte, nech to za vás pracuje, nech za vás pracuje to napojenie sa na vaše vyššie ja. A tí z vás, ktorí majú nočné mory, alebo rôzne strachy, a tak práve tu máme olej, ktorý je veľmi, veľmi nápomocný. My ho veľakrát používame na posilňovanie našich obličiek, čiže zase
kvapka do dlaní, natrieť si na oblasť obličiek, urobíte si len veľmi dobre a je to veľký, veľký pomocník v časoch temna, zatmenia a novú.